vzácni hostia, milí priatelia filmového tvorenia. Dovoľte, aby som vás v mene regionálneho svetového strediska v Komárne srdečne privítala tu v priestoroch Kina Tatra na krajskej postupovej súťaži amatérskej filmovej tvorby, ktorá má názov Cinea 2017. Organizátorom krajskej súťažnej prehliadky je regionálne svetové stredisko v Komárne a našu súťaž podporil z verejných zdrojov Fond na podporu umenia v Bratislave a vyhlasovateľom krajskej súťažnej prehliadky je Národné osvetové centrum Komárne v Bratislave. Dovoľte, aby som ešte priblížila organizáciu našej krajskej prehliadky. Našimi partnermi je Kino Tatra a mesto Komárno. Je nám teda veľkou cťou, že naša krajská súťažná prehliadka sa stala aj súčasťou Komárňanských dní, ktoré sú vlastne takým najväčším festivalom kultúrnych a spoločenských podujatí v regióne Komárno. Dovoľte mi, vážené dámy, vážení páni, aby som srdečne medzi nami prijala pána Attilu Petr, poslanca Nitrianskeho samosprávneho kraja. Ďalej vítam medzi nami metodičku pre film z Národného svetového centra, pani Zuzanu Školudovú. Som veľmi rada, že môžem privítať moju milú kolegyňu z regionálneho svetového strediska v Leviciach, Betku Sádovskú. Ďalej vítam medzi nami vás, metodikov, ktorí naozaj sa zaoberáte touto problematikou filmu. Vítam medzi nami amatérskych filmových tvorcov, všetkých filmových tvorcov, ktorí teda sa podielali a boli teda aj hlavnými aktérmi tejto krajskej súťažnej prehliadky. Veľmi pekne ďakujem za spoluprácu vám všetkým a želám vám naozaj príjemné chvíle a aby ste sa cítili u nás tu v kine, ale aj v Komárne veľmi príjemne. Ešte môžem trošku prezradiť, že keď sme sa dopočuli, alebo ešte vlastne ani nebolo také mimo losovanie, že kto ktorú krajskú súťaž bude robiť, ale obnovili nám toto nové kino. A Janka Mačicová si už robila záľusk, že krajská prehliadka sa musí uskutočniť v Komárne a práve v tomto peknom prostredí. Bohatým programom dnešného dopoludnia aj popoludnia vás bude sprevádzať metodička Janka Mačicová a ja jej odovzdávam slovo. Ďakujem. Tak aj ja vás to veľmi pekne vítam a ja by som ešte pokračovala trošičku v tom predstavovaní, lebo žiadna súťaž by nebola bez súťažov, keby tam neboli nejakí ľudia, ktorí dajú pozor na všetky podmienky, či sú dodržané. Tak ja by som vám veľmi pekne chcela teraz predstaviť odbornú porotu. Tú najťažšiu úlohu predsedu poroty zobral na svoje plecia Ladislav Munk, ktorý je režisér a scenarista, najviac spolupracuje s RTVS a ostatnými médiami, takže držíme palce, aby ste to dneska zvládli. A pomáhať mu budú Miroslav Ivan, kameraman a pedagóg Vysokej školy muzických umení, ateliéry animovanej tvorby. A Peťo Valica, on je tiež kameraman a spolupracovník RTVS. Nedá mi nespomenúť aj Kino Tatra, v priestoroch ktorého sa nachádzame. Komárňania boli takmer 7 rokov bez kina a posledné premietanie bolo v roku 2009. Potom roky chátralo a vďaka Komárňanovi Baltazárovi Ryšavému, ktorý kino zrekonštruoval, ho môžeme od 17. augusta 2016 s radosťou navštevovať.
Za necelý rok kino navštívilo takmer 40 000 návštevníkov a za toto obdobie získalo veľkú obľubu a patrí medzi 20 najlepších kamenných kín na Slovensku. V roku 2017 by sa veľmi radi chceli dostať do 10. Ja si myslím, že majú na to našliapnuté. Chlapci, nehambíte sa, poďte si sadnúť. Vítajte. Keďže krajskú súťaž robíme teraz v Komárne poprvýkrát, ja by som vám rada o nej niečo povedala, aby ste vedeli, že kde ste, na jakom podujatí, aké sú tu podmienky. Cineama je najstaršia aj najprestížnejšia súťaž v oblasti amatérskej filmovej tvorby na Slovensku. Nadviazala a pokračuje v tradícii celoštátnej súťaže, ktorá sa konala v 60. až 80. rokoch spoločne s českou súťažou. Pomenovanie Cineama a tento status nadobudla v roku 1992, to znamená, že tento rok oslavuje 25. výročie. Je to jediná možnosť komplexnej verejnej prezentácie amatérskej filmovej tvorby na Slovensku. Napomáha vyhľadávaniu talentovaných tvorcov a zároveň vytvára priestor na rozvoj umeleckej tvorivosti a technickej zdatnosti detí, mládeže, dospelých z rôznych regiónov, na prezentáciu diel rôzneho tematického a žánrového zamerania, aj na porovnanie umeleckej a technickej úrovne. Súťaží sa v 3 vekových kategóriách. Tí najmladší do 16 rokov, to je prvá skupina, druhá skupina sú autori do 21 rokov a tretia skupina sú autori nad 21 rokov. Z týchto posledných 2 kategórií sú vyňatí poslucháči a absolventi filmových vysokých škôl. Takisto sa súťaží v 8 žánrových kategóriách, to je animovaný film, hraný film, reportáž, dokument, experiment, videoklip, minútový film a zvučka pre podujatia Unika a Cineama pre slovenskú kolekciu. Keďže táto naša súťaž má aj vzdelávaciu časť, ktorá vlastne prispieva k ďalšiemu rozvoju vedomostí a odovzdávanie skúseností v oblasti umeleckej tvorby, my sme si pre vás dnešný deň pripravili aj workshop pod názvom Ako na amatérsky film. Tento workshop si pre vás dneska pripravil Ján Kuska z Liptovského Mikuláša. Ja ho tu vítam medzi nami. Regionálne osvetové stredisko v Komárne má poprvýkrát možnosť prezentovať tvorbu amatérskych filmárov z celého Nitrianskeho kraja a preto si chceme uctiť tú vašu snahu, ktorú vy nakladáte popri práci a popri škole. Teraz už pomaličky prejdeme k premietaniu. Ja sa už pozerám toto na môjho technika, ktorý to má pod palcom. Budeme si premietať po vekových kategóriách a potom vždycky bude prestávka takých 10 minút. Do tejto prvej kategórie máme prihlásené 3 filmy. Bude tam jeden videoklip, jedna reportáž a jeden hraný film. Ja vám k tomuto prajem príjemné sledovanie. Užite si to a za chvíľočku pokračujeme ďalej.
dobrý priateľ a naozaj veľmi dobrý filmár, Janko Kuska, bude venovaný, aby som to tak jednoducho povedala, ja som povedala, že Janko, prosím ťa, priprav si niečo také, aby tí ľudia videli, ako si začínal a kam si sa dopracoval. Aby ste videli, že nie každý sa hneď narodí filmárom s veľkým F a že nie každý, že každý musí dať do toho nejakú prácu, že sa musí učiť a ja som chcela, aby vám Janko ukázal, ako to bolo v jeho prípade. V podstate, o čo ide, ako sa dá človek posunúť. Doporučil by som to z vlastnej skúsenosti, naozaj, ja som amatér, nič viacej. Prečítať si základné literatúry, nebať sa chytiť literatúru, ktorá je 20-30 rokov stará, nehovorím o technike, hej, ale hovorím o dramaturgii, o režii, o spôsobe kamerovania, aby ste zvládli tie základy. Mnoho z vás tu narobí experimenty. Dajú sa porušovať alebo robiť experimenty, môže byť aj v hraní filmu, alebo kde, keď zvládate základy a porušíte ich, musíte vedieť prečo. Áno. To sú také tie veci, ktoré by som každému doporučil, že zvládnutú literatúru začala vyvíjať od bratov Lumierovcov cez, ja neviem, Eisensteina a postupne. Základy platia dodnes. Takže nebáť sa, keď sa nájdete literatúru, že Ježišmarja, to je 1968. To bol prelomový rok ináč. No dobre, no, ale o tom som nechcel rozprávať. Ale proste tie základy sú tam stále. Skúsiť si zohnať nejaké skripta z vysokých škôl, teraz pán Somovaní vydal niečo dobré o kamerách, som to pozeral celkom fajn, to je, čiže aj v knižniciach, keď nájdete nejaké staršie veci. Ale nie len tam, to je aj v reportáži. A v tej reportáži, keď idete niečo robiť, hurá, ja neviem, Komárne jarmok, idem točiť jarmok, tak treba vedieť, čo chcem, pre koho to chcem robiť a čo tom chcem povedať. Môžem to dať ako, že to bujare veselie, alebo môžem to zobrať z tej druhej stránky, že, ja neviem, ostane potom jarmoku bordel strašný a podobne. Vždycky aj na toto je dobré mať aspoň bodový scenár, že si napíšem 10 bodov, ktorých sa chcem držať, strčím si to niekam do vrecka a občas sa na to pozriem, lebo keď človek robí, tak zabudne na kopu vecí, vťahne ho niečo iné. A je dobre si pozrieť aj na to, co som pozabudol a podobne, čiže aj pre tých reportážach. No túto, čo sme išli robiť tú prvú, tak tam v podstate sme nevedeli, do čo ideme. Ale nerobili sme jeden deň, boli sme tam asi 2-3 dní. Bola to taká dlhšia záležitosť, čiže už popri tom sme si spravili celý ten koncept, ktorý sa potom robil v strižni. No tak uvidíte, že ten veľký rozdiel je v technike. No potom všetky filmy, ktoré tu vidíte odo mňa, si všimnite, že tam nie sú filmové triky. Nič tak rýchlo nestárne ako filmový trik. A je to tak, to, čo je poplatné v dnešnej dobe, za 3-4 roky sa tomu budete smiať. Toto som tam používal, Ježišmarja, aj buď budú už iné triky, alebo nie, to je ako s translokátorom, so zomom. Prišlo nejaké obdobie 70. a 80. roky, vyvinuli sa zomy, dalo sa to približovať a každý s tým lietal. Je to vyjadrovací prvok. Aj to približenie. Pri dlhom ohnisku natlačím ten obráz, pri krátkom ohnisku spravím veľký priestor. Takisto každý jeden filmový trik, ak ho aj použijete, musí mať svoj význam, nielen preto, že je to moderné. Či už tam dáte obyčajnú prelinačku, či sa snažte vyvarovať čo najviac, vždycky je lepší ostrý strih. Ešte pár slov. Ja som sa v úvode nevenovala toľko odbornej porote, ale teraz mám tú príležitosť a ten priestor a chcem im veľmi pekne poďakovať za naozaj také hlboké rozbory, aj podnetné. A ja si myslím, že nestačilo by iba toto naše krásne kino, ale to, že sa naplnilo tak oduševnelými priaznivcami tohto filmu, filmovej tvorby. A ja si myslím, že aj na budúci rok bude tá situácia taká priaznivá, čo sa týka aj financií, aj motivácie. My by sme veľmi chceli pokračovať v 2. ročníku a držte nám palce, že sa takto opäť stretneme ešte v širšom kruhu priaznivcov filmu. Ďakujem veľmi pekne pánovi predsedovi poroty. Mali sme tu pomerne veľa mladých autorov, ale pán predseda tým mladistvým oduševnelým prístupom, aj tou motiváciou, aj tým rozborom, myslím, že vám dodal veľa chuti do ďalšej práce a my vám všetkým držíme palce. Ešte sa chcem poďakovať pracovníkom kina, ktorí nám veľmi pomáhali
aj nám teda dôkladne pripravili filmy, ktoré ste si mohli zhliadnúť, a v poslednom závere ešte ďakujem mojim kolegom, ktorí sa dôsledne pripravili tak, aby ste sa cítili u nás veľmi príjemne. Ďakujem a teším sa na ďalšie stretnutie. Do 16 rokov, ale... Do 16, čo som povedala? 21. Prepáčte. Do 16, mladý, áno. Ďakujeme, Zdenka, je tebe. Blahoželáme a teda odozdaj. To je osobne asi. Mali sme tam hraný film Denník ostrova, chlapci Michal Kóne, Juraj Čičov, Matej Lehocký, Martin Samuel, Barát a Lukáš Javorčík. Máme od nich mládež. Nech sa páči nastúpiť, získavate 2. miesto. Gratulujem vás, ako keby jedna mater mala. Rovnaké trička. Gratulujem. A viete čo? Ja vás poprosím, tuto sa hneď postavte do stredu a ostaňte tu stáť, aby si vás kolegyňa mohla odfotiť. Nech máme aj my pamiatku na takýchto šikovných chlapcov. Medzi tým ja prečítam. Mali sme v tejto kategórii jednu reportáž od masmediálneho krúžku ZŠ na Hôrke v Nitre a za túto ich reportáž Halloween získavajú 1. miesto. Máme tu? A ak tu nemáme, poprosím opäť Zdenku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem. No a ja si teraz musím tú druhú kategóriu, keďže tam bolo už viacej hraných filmov, viacej experimentov, teda dokonca Marcel Meluš, tvoj Trip to Berlin sme prekategorizovali, ťažké slovo, na dokument. Dobre? Takže do celoštátnej súťaže už pôjde v kategórii dokumentov. Tak mali sme tu dokumenty 4. Začneme, aby som kolegyni uľahčila prácu, prosím ťa, nájdi si dokument. Začneme HUM, Daniel Andiel. Máme tu Daniela. Získala čestné uznanie, gratulujeme. Mali sme tu ďalší dokument, ktorý natočili Kristínka Uhrinová a Sabinka Naďová. Týždeň v Slovinsku. Získala takisto čestné uznanie. Neodchádzajte. Dobre. Gábor. Už ho odfotila. Odfotila si? Dobre. Srdečne gratulujem. Dievčatá, ešte tu máte. Pána predsedu pozdrav.